Kámoši, vítajte v dvojke. Prosím ťa, dávajte nejaké lajky, dobre? Lebo ja platím za vás každú videohru, aby ste nevedeli. To je menej. To je v1.0.0. No tak to je asi menej. No, ideme hrať. Kapitolu 2. Som si nabíjal teraz telefon. Konečne máme tu kapitolu 2. Že ste na to dlho čakali. Že? Ale ja som to asi nejaké mesiace, nejakých 2 alebo 3 mesiacov dozadu som to natáčal. Ale vy ste si to nezledovali. Alebo som to nevydal. Ja som len jednotku asi vydal. Aha. Lebo viete, mne mi tá dvojka trvala skoro 2 hodiny, no tak ja sa to teraz dneska skúsim skrátiť. Crazy, Crazy, Oh, wait. Ah! A prečo sú do domy, keď to je len škola, taká totálne obroditánska? Proč sú tu dveře, keď to tu nemá žiadne schody ani tak, vole. To je ako na zabíjanie, tahle škola. Aha, kulička tam. Nemyslím túto, ale túto bielu. Už zmizla. Tuto pôjdeme ako vždy nakoniec. Asi som vás niektorých vylakal, že? No jasne. To ste nečakali. Ja takto málokrát vylakávam vás. Poď sem. No jasne, on je rýchly. Rýchlik. Hey, you there. Áno. I can see you on the cameras. I am so happy to see you. And I need your help with something. Wait, can you even hear me? Áno. Hello? Haló. Listen, if you can hear what I'm saying, wave at any camera. Aha, už nám to tu ukazuje. Čo keď takto? WTF, to jak ma videl. Oh, thank God. I'm so glad you're here. I thought this was the end. Oh, I was looking around and walked into the security room. Then the door closed behind me and I've been stuck inside since. It needs a light blue key card to open, but I don't have it. I know why you're here and I can help you, but you've got to get me out of here. If I recall correctly, only maintenance workers held the light blue key card. So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there. The door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control over the break room door. Here, I open it for you. See if you can find anything useful in there. Ja už jedu. Tortík so žratom. Ňami. Tohleto. Ježiš. Teraz sa niečím musím pomôcť. S nejakým mojim papierikom. Dobre. Ideme na to. Vždycky vám ukážu, aby ste nevedeli. Aha, ono to ešte není.
Co sa stalo? Oh, the good old drones. I lost mine a couple of weeks ago. Maintenance Dobre, workers nebrbli, used them for vole. all sorts of things, like reaching high places and grabbing things that fell into the abyss, and sometimes even comfort. It's good that you have one. It might be useful in our little conundrum. Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room. I'm unsure if I can be of much help, but wave at the cameras if you need my insight. Yes. Hausem. Tak. Máme to. To je zelená karta. Než modrá. Ja si to upgradem. Sweet. Now you can go down to the maintenance room. Remember, you're looking for a light blue key card. Good luck and thank you. Roň. Tak ani tam troška není vidět. Tady je žlutý. Maintenance. To se ani vole skoro nedá prečíst. Ježíš. Je ale zabugovaná hra. Jsme tu na prvním postfajtě. Čo nás čaká nebneb. Ketneb. Nebneb ako kenneb. A túto hru už dávno poznám. Ježiš, to je jaké dlhé. Růžovku nebudu prenasledovat. Modu. Ach jo, kdyby se tuto někde treskalo. Ten nebenek. Ježiš, já nic nevidím ani. To je totálna černá tma, totálna. Droník, no tak. Nebuď zabugovaný. Droníkos. Čo by ne, vole. Ten neschopný dron, vole. Teraz tam. Teraz. Štart. Konečne. Zabugovaný dron. Vidíte? V tejto kapitole, vole, ešte musím 1000krát. Čau, dubák. Pluky. Ježiš, vre to uši. Totálne. Run! Zatvor. Utekám. Aby sa prebudil ten nap. Aby
sa naštval. Alebo tak. Aspoň tu má za to, keď si našímal psychologa. Jak som mu totálne drsne povedal. Ja nemôžu! Pomoc! No jasne, treskajme nás. Tá huba. 3 birds with 1 stone. I get all of your key cards, I get the perfect specimen, and I don't have to deal with that thing down there. And it's all thanks to you. Oh, come on. I didn't hit you that hard. Or maybe I did. Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery. No jasne, potom ťa dostaneme. Ty banbane. Všetkých klameš. No tak potom my ťa oklameme. Všetké, budeš totálne krvavý. Pomoc! Keby sa to dalo skipnúť. Nedá. Jasne, nic nevidím. Ježiš. Ty totálna černoba. A tuto je to totálne zasekané. Totálne, ako tu. Ďalej. Ježiš, to je zasekané. Aj teraz. Totálne. Ježiš. Totálne. Vidíte to. Ja sa tam ani nemôžu trafiť. Kvôli tejto zabugovanej hre. Že ona je ultra takáhle. A zostaň tam. Vlastne natrafíš. Idiot. Chod tam! Boha, ja musím ísť totálne blízko. A naraz do toho. No jasne on neví, čo by na tento nubáček nás. Yes! Na první pokus uhní. Tak. A jaké dveře? Aha. Ježiši, ja kde mám získať keykartu? Tu. Ježiš, ja som vidíš. Také som si už všimol. Teraz asi ten výťah vyvoláme, áno. Výťah. Kde si, náš milovaný? What the fuck? Jak mu to dlho trvá. Už ho vidím, už prichádza. Ten náš zasekaný. No, ďalej vole, konečne. Ani vole nemôžu tam trafiť. Kvôli tejto zabugovanej hre. Ježíš, všetko sa do rici treskam. A netreskaj sa. Aj toto je taký krásny jump. Môžu? A toto taký prťavý. Totálne. Takže je runke sme. Kde je monštrum veľké. Prestaň.
Zdá sa mi to, že je to troška veľký Jumbo Josh. On je tam troška zabugovaný s tým. Ježiš, to je troška tupo. A fakt? Je to Crafting Fiddles. Niektorí youtuberi, čo to vyrobili, no tak oni si mysleli, že je to Jumbo Josh. A on to není. To je Giantka. Keby tieto pasníky neboli. To je Crafting Fiddles. Lebo Jumbo Josh není až. Lebo, viete, Jumbo Josh není až tak veľký. Jak si myslíte. Je len trochinka od tých. Čau, Slivka. Ajo. Prečo všetci sú takto hodení? No nevadí. Aj tak sú to len tupci asi, čo sa tu hodili. Aj tuto jeden. Ježiš, tá vyklpená ruka. Ježiš, to sa im asi nepodarilo. No jasne, to sa im asi nepodarilo. Kde sme tu zas? Jo, tu je jeden příšerák. Příšerák. Aj, je to taký příšerák. Kde je to? Ježiš, zase nejaká tma, vole. Čau. Škoda, že jeden nežije. Ani jediný. A tak. Dobre, ja som si toho nevšiml. Tu táhle kravotínka. Kravotiny. Retardované, neuhnu. Tak. Ježíš, úplne k ničomu sú tyhle kravotiny. Tu úplne k ničomu. Zavadzajú tu úplne k ničomu. Tak do vajec. Do vajec som mu to zapichol. Ježiš, to musí útrabovať, ale útra. Jako útrabovať. Jau, do vajec. A ešte také ostré. Jau. Také ultra ostré. Jau. To musí totálne boleť. Ešte toho giganta môžeme aj ofejliť. Čo ty tu sedíš? Aha, teba už nemôžeme. Aha, to zadok. To zadku. To odstredám. Ahoj. To budeš na mňa revať, ty babko. Tak, díky. Čau. Idiota. Ježíš! Proč sa o všetko bugujem, vole? Co? WTF? A z čoho ešte? Ej! Taký debil je tu ešte skovaný. Asi ten červený. Čo 2023. No jasne, on tam je. Šikanátor. Tak. Jak som mu povedal, šikanátor.
této série. Je to troška vypadal jako Ben Ben. Maminka mi volala, no tak jsem to musel stopnout. A toľko lietajúce kokso. Toto mi je na čo? A proč? OK. Let's go. Time. Jelikož skončili. A čo je to? Nic. Čierna tma. Škoda. Yes! Tu boli dveře. Len tá ruka tam prekážala. Ďalší. Ružová keykarta. Yes. Tu sme potrebovali. Kde si ružovko? Tuto. Ne. Škoda. Teraz sa o tátu dostaneme. To je tá ružovka. Ružovka. Ježiš, zase nejaká čierna tma. Yes, tu sme. Ty kokso. Jumbo Josh? My jsme byli asi na tom koncu. Si tam ten konc asi vymazali. A teraz tamto je ten konc. Čau měsíc. A to troška vypadá. Už jedu. Ježiš, zase táto ťažká matika tu bude. No jasne. Ultra ťažká matika. Matika, etika, informatika. Je tu nejaké stlačítko? Aj tu sú. Yes, tento špaďák tu je. Čo by nenarazil, čo? Je to zabukovaný trón. Tak, tam. Tak. Ďalšie. Ty nenaraz do mňa. Tak. Rob. Spomalanče. Rob. Chceš narazit do mě? Nechceš. No tak nedělej. Pomoc. Kde je ještě poslední? Aha, asi tu. Jasně. Proč jsem si to teraz neuvědomil? Ježiš. Som slepá baba. No jedu na ten konec. Som na konci troška. To by len muselo trvať len nejakých 50 minút alebo 54. Jednotka tak vždycky ako 12. Ale dvojka je neskutočne ťažká. Aj keď je to začiatok, aj tak. Už to hrajú nejaké minúty, alebo aj hodiny. Lebo ja to v realite hram už 1 deň. Ďalej.
Yes. Bambalina. Ah! Cox. Everyone, I want you all to welcome our newest student. You're late to Huba. class. I'll let it slide this time since it's your first day, but be late again and I will rip you to pieces. You're a new and Neburbly. unpopular student, so you will have to sit with the unpopular table in the middle. Ja som Now sit, prvák. so we can begin. Okay, class, so the first lesson of the day is Ja som math. prvák. No tak Over nerob the course of ťažké. the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for Tahuba. eating, and... Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day. For math, over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more. I am so excited. Before we start, let's revise some of the basics. Dobre. What is 687412 Čo? 612 plus 9819399912? And remember, wrong answers will be very harshly punished. What the fuck? To ani nevím. Ty totálne moc. Čakaj. Where do you think you're going? Ja som premýšľal, vole. Ona neví vydržať. Preto ja som nikde neišiel. Vole. Ona klamala. Ja som nikde neišiel. Ja som len hádal. Co? Nemám. Now sit, so we can begin. Musím. Dobre, psychopatka. Okay, class, so the Dobre, first lesson of the day dobre. is math. Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and... Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day. For math, over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more. I am so excited. Before we start, let's revise some of the basics. Dobre. What is 6874123612 plus 9819399912? And remember, wrong answers will be very harshly punished. Wrong! Ale ja som nevedel. Ježíš. To je úplne k ničemu tá matika. Lebo to je na tom najhoršie, že sa v škole nejakých 15 rokov učíte. To je na tom najhorší. Now sit, so we can begin. Tak jak si ma ešte pamätá. Okay, class, so the first lesson of the day is math. Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and... Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day. For math, over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more. I am so excited. Before we start, let's revise some of the basics. What is 6874123612 plus 9819399912? Co hovor? And remember, wrong answers will be very harshly punished. 7856063524. Yes. Correct. Yes. You kids are really paying attention today. Next question, and one that I wrote myself. What is 2 plus 2? Correct! Easy. Wow, I thought everyone would get it wrong. All right, last question before your lunch break. What is misery plus disappointment? My life. Correct! Díky bohu. Unfortunately, that's all the time we have for math
for the day. Bojím, že já prehrajem. Go to your lunch break, and then we'll start the next lesson when you come back. Ježiš, daj to tu. Som sa zlakol, ja to mám troška na hlas, aby ste nevedeli. Gumák. Druhý gumák. Tretí gumák. Čtvrtý gumák. 4 gumáky mám. Já už nemám víc. Aha, tu je ještě jeden. 5 mám. Ještě? Děkujem. Easy, easy, oh yeah. Attention, everyone. This announcement concludes your lunch break. Please return to your classes. Also, teachers, please keep in mind that we're on the lookout for a very, very naughty student, believed to be accompanied by a drone. If you catch them, call Principal Banban's office immediately. Hey, you didn't see the person they're talking about, did you? Oh, what am I saying? You're one of the cool kids. Of course you don't talk to ugly, unpopular kids like them. Take a seat with the cool kids, where you belong. Okay, kids, the next lesson is science. Like we did for math, and since this is the first science lesson of the semester, it will only be a review lesson. But first, let me introduce you to our classroom rules. No eating, no talking, no breathing, no moving, no asking questions, and no washroom breaks. Remember, I will have to punish you very, very harshly if you break any of those rules. Back to the review. Let's start with something easy. How hot is the sun? Nothing's as hot as me. I'll allow it, but only because it made me laugh and because you're a cool kid. I can tell by your very cool glasses. Já jsem se Next vylakal. question. How many hearts does an octopus have? I'm so funny. Wrong. To se nedalo. No tak. Já se to skoro nikdo neví. Já si zase na YouTube musím najít. Ježíš, marno šediva. Ten začátek určitě zabudnu. Take a seat with the cool kids where you belong. Okay, kids, the next lesson is science. Like we did for math, and since this is the first science lesson of the semester, it will only be a review lesson. But first, let me introduce you to our classroom rules. No eating, no talking, no breathing, no moving, no asking questions, and no washing. Pomoc, já to budem půl I will have to roka punish you very, natáčat. very harshly if you break any of those rules. Back to the review. Let's start with something easy. How hot is the sun? Nothing's as hot as me. Abyste nevěděli, no tak já jsem to skipal. Aha. To je nějaký monej. Monej. Můžu? Ne.
Díky. Toto ti musí stačit. On tam píše Monej. Žuňák? Yes, mám. Nie. Nebudu vaše. Vo škole sa nemôžu, Monej. Aby ste si kupovali od toho drsňáka nejakého alebo tak. Tak. Yes. Ďalší. Ježiš. Attention everyone, this announcement concludes your second break. Please return to your classes. Oh, wow. 3 new kids in one day? One unpopular kid? Yuck. One cool kid and one mean kid. Welcome. Sit on the table to your left where you belong so we can begin. Okay. Offering Ja som to others things skipol. without expecting anything in return is exactly what kindness is. This class is going to be great. I can feel it. Wait, what was that? It's I a wonder hello. if it's a new student. Nobody move while I check it out. Jak tlusta. Ježiš. Escape. No, not again. I actually tried to be a good teacher this time. Ty si bola zlá a nedobrá. Tie hlavy. Jak ešte tieto čumy. Chcem, no. Jak sa tu motajú. Pomoc. Poďte sem. Oni sa ani nedajú zobrať. Oni vedia, kde som. A tak, kuratá. Yes, mám jedno. Ideme. Motre kurátko. Naše. Nej! To je tak broken tahle hra. Tak, tam čum. Idiote možrej. Tak tam čum já ještě. Vojna. Oni ma nevidia. Vidia? To jak? Sa si v tome boja. Poď sem. Sakra, tu zase budem vytvárať půl hodiny. Kolik je to? Oni vidia aj takto. Poď sem. Oni sa ani nedajú zobrať. Yes! Mám jedno.
hlavy veliké. Tak, ďalšie. Kurátko. Čo tam čumíš? Ja som sa ho vylakal. Ty, zabiják. Murder, poď sem. Či to je skôr vražda, murder. To hovňatka. Poď sem! Yes! Ďalšie mám. Ojoj. Keď sa tu nejaký bude môcť ladiť, no tak ho rýchlo zoberem. Lebo toto je najlepšie místo. Lebo tu ľahšie chytíte. A hoďte. Ty poď sem, šalenák. Jeleniak. Kurata. Áno, choď tam. Yes. Nie. Oni sa tu modlia. Sem. Na čo tu je táhle tma? Oni aj cez tmu vidia. Asi aby to bolo ťažšie. Ale ono je to ťažšie, lebo oni sú rýchlejšie. A nejsú také sprosté. Čau, ja natáčam. Chcem. Ja viem, kde si, kvôli tej gebule velikej. Pasci. Yes! Nie, strom. Tardovaný. Yes. Ďalšie. Sme na konci skoro. Nech ja to nebudú pol hodiny. Kvôli tejto hre. Pomoc! Yes, ďalšie mám. Ďalšie kurátko. Ja sa ešte dobre rozhlídnem, je tu ešte poslední. A je tu ešte. Jak tam sadú čumy. Čaute. Troška aj hororovo vypadajú. Troška. Peekaboo. Je tam ešte jedno kurátko. Naše. Poď sem. Táto tma k ničemu. A ne! Toto není až tak tupé. Ako v tejto hre sú totálne múdre tieto kurátka. Oni vedia určite, čo robia. Oni vedia. Poď sem. Pomôcť, keby táto hra nehra, ale táto tma, keď bola vymazaná. A toto je ultra hard kvôli tejto dome len. Ajaj. Ja si bugle hore. Tam je svinia ružová. Poď sem. Gebula veľká. Kurník, proč som to vyhodil to kurátko?
Mám ho. Ještě poslední asi. Asi ano. Byly tam dva. No. Se to totálně porozhlídnu, či tu není někde schované. Asi ne, ani. Koksu, děvčiska. Zablíží ten nechuťák. Where are you hiding? Díky bohu. Ježiš, tahle hra. To všetci nenávidíme tuhle hru. Aha. Jsme tohleto teraz. Já toho slimaka tam troška počuju ještě. Jak si tam tak... Teď už... To je někde. Tu je. Ano, ještě tu na mori. Super. Dělej, vole. Nebudem pol hodiny čakať kvůli tejto zasekané hře. Easy. Si to pamätám troška, jak som tohleto natáčal. Aha, ale vy ste to neviděli, lebo som to nevydal na YouTube. To je už ľahké. Ešte.
Teraz je to ľahké. Jasne. To jak to? To je spomalené, ale no tak, to sa to môže táto hra len. Ďalšie. Berti degeš. To je nefér! Ono je to totálne spomalené. Táto hra je totálne najhoršia. Totálne broken jako. Ježíš. A zás. No jasne. Vidíte? To som čakal. Ja takhle musím pozerať. Táto hra je totálne broken. Keby takto to ani nefungovalo, vole, by som bol rád. Yes, díky Bohu. Fú. Poď. To je zachychocaná hra, retardovaná boha. Ja ju ani nedokážu dohrať. Táto hra je najhoršia, asi. Aj keď je tu 2. A Rob, už pol hodiny ti to bude trvať. A zás. Rob. A na to vyseru se, ja to zajtra dohraju. Víte, prečo som to skipl? Lebo, viete, by to bolo půlhodinové zas. Taky kartička. No tak, ber. Tak. No konečne sme tohleto prekonali. Díky Bohu, že mi to teraz, keď som ešte nenatáčal, mi to dali ľahšie. Díky Bohu. A už viem, taky kartička si vedie ku tomu koncu. No tak ideme na ten konec. Ďalej. Tak, šup. Jedeme. Toto už je konec, aby ste nevedeli. Poď. Tak. Teraz si musím pomôcť. Poslední krát. Áno, lebo už sme u konca tohoto videa. A tak. Toto niekde majem. Áno, tu. Ja som to kedysi dávno len hral málo dní.
Na to nemám. A kde tu kartičku získám? Kde je to? Ježiš, zás na YouTube? Táto hra je totálne samotaná. Ja som sa len pomýlil. No tak idem zpátky. Lebo ja si to už zo starých dob nepamätám. Jako. To som nejaké pár mesiacov natáčal. Len vy ste to nevideli. Lebo ja som to tam takto nepridal do YouTube. Kde je to? Tam už to svíti. Už to tam vidím. Šup. Yes! Toto je ten the end tejto kapitoly, no konečne. Toto nemusím ani skákať. A toto nemôže byť v hračkárstvu, lebo by sa tam dole zabili tie decka. Áno. To by decka 100% nerobili. Že by sa raz, dva zabili. Jako aj ja za chvíľu. Ale tuto na konci je to troška ticho, jako troška tiché. Jednotka ani skoro žiadne pazvuky nemá, ani dvojka. Dvojka má o 1 plus viac. A aj trojka asi. Tam má o 2. A 5 neviem. Ale štvorka bude mať určite o 5 viac. A 5 to neviem, lebo to všetci o tom skoro nevieme. Lebo to si nikto nestiahol. Lebo to není reálne karteno Banban, to je tam na Google úplne k ničomu. Sa treskám do hlavy. Bžum, bžum. Kedy to tam už budú? Už to tam vidím, ten the end. Poď, poď, poď. Yes. Yes. Aha, jaký taneček. Oh my god, oh hell no, man. What the fuck, man? Ja vám to zničím, ha. Kde je droník? Ježiš, on tam je zas ugnutý nějak. Jako vždycky, na konci, vole. Ježiš, to je strašné. Banban, prečo si také strašné vyrobil? Pol hodiny tu zas budu čakať. Banbane, už by si dávno mal výjsť. Banbane. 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 Ja som říkal Banbane. Poď sem. Alebo rozbijem to sklo. Ježiš, ja tam môžu. No ale drone v rici, jako. Kde je? Pol hodiny ti to tu trvá, ja ti to rozmačkám. Vesaň hrať. Čo robíš? Sorry. On a normal day, you'd be standing where I am, behind the safety of this glass. Ano, ty klamár, ja by som ťa zničil už. Klamár, poď sem. Speaking of zoos, Poď sem, klamár. where all the doors open, we must keep. Klamár, poď sem. Look, I'm sorry I hit you, but you gotta understand. Dobre. I needed something from you that I could only get if you were unconscious, and I was all out of Pol sympathy. hodiny ti to zas If you'd bude seen trvať. me, you wouldn't have trusted me. I know it. But there was one thing I didn't lie to you about, and that's me knowing why you're here. You're here Zničím for ti to. your children. I too am working towards saving them. I can't believe it. Strašné. But someone else has them. Someone far stronger than you. Prestaň. That Dobre. resides deep in the abyss. Oh no. You've gotta go. There's an elevator in your Pillabird's walkway. Take it and we'll talk again down there. OK.
Poď ďalej. Že to je tá ruka. You've been a bad student. Okay, Jumbo Josh. Run of yourself. Boom. Ahoj, Mambalina. Ja tam trošku vidím. Ja tam trošku vidím tých nedorobených dverí. Hello. Ja nemôžem ako vždy čampovať. Ale dron je tam zabuglaj. Mi. Ahoj. Jak kúkol. A toto je konečne všetko pre nás. Yes. The end. Yes. Dali sme to. A na 3 môžete čakať. Lebo takto. Mám návštevu. No tak čaute.